Enggak. Pika. Pika. Pikachu. Pikachu, smetto. Pika. So è Pokémon Kirai. Vyzerá to, že tu bude veľa zábavy. Áno, Pokémoni zábavu milujú, ale musíš dozrieť na to, kde ty ho dobre pýtať. Televízia Martina uvádza. Pokémon. Pikachuové prázdniny. Prázdniny sú te baví, aj keď slnko svieti, keď je teplo, keď svet je skráka mať. Nikto nebude ti vravieť, čo dnes robiť máš, aj tento čas je skrátka náš. Už láka, lúka, láka, plážny behni von a svoje klamy. Tu je strašná tvoje sláva, sme sa mávaj, lebo prázdniny sa blížia. Prázdniny sú to celý čas. Robíš to, čo chceš, priateľný sma hráš. Čo si každý jeden deň splníš, si tak mi sen. Tak zároveň to, čo ja po prázdninách túžim. Prázdniny sú to celý čas. Robíš to, čo chceš, priateľmi sa hráš. Čo si každý jeden deň plníš svoj daný sen. Chcem voľno mať, po prázdninách túžim. Prázdniny sú to celý čas. Robíš to, čo chceš, priateľmi sa hráš. Moderovací model Pokédex aktivovaný. Moja funkcia, monitorovať aktivitu Pokémonov a lepšie porozumieť správaniu Pokémonov, keď sú v stave totálnej relaxácie. Vajcový Pokémon prejavuje nízku hladinu tolerancie voči chladu. Je schopný veľmi účinným spôsobom oznámiť tento stav. Ah, die.
Kreta. Tak słuchaj.